Čipovanie psov, mačiek a fretiek bude totiž od začiatku roka 2014 už iba dobrovoľné. Zrejme pod tlakom nahnevanej verejnosti a médií to schválil parlament. Po novom sa povinné čipovanie bude vzťahovať len na tie zvieratá, ktoré pôjdu za hranice štátu. Zdá sa však, že tým ľuďom, ktorí dodržali súčasný zákon a svoje zvieratá do konca septembra začipovali, ich peniaze nikto nevráti. Bohužiaľ, tí, ktorí si už nechali začipovať zvieratá podľa platného zákona, sa môžu cítiť byť trošku ukrivdení. A vzhľadom k tomu, že veterinárni lekári nahodili skutočne obrovské ceny za čipovanie zvierat, čo si myslím, že až neadekvátne, tak sme pristúpili k tomu, že sme zmiernili tento krok a vlastne umožnili sme na dobrovoľnej báze tie zvieratá čipovať.